Jednoznačne najmasovejšia halová futbalová liga sa hrá v Rabči. Tento ročník však preukázal okrem masovosti aj výrazný nárast kvality. Piatý ročník halovej futbalovej ligy v Rabči je za nami. Musíme poznamenať, že za pár očko sa táto hornooravská súťaž vyšvihla na piedestal všetkých halových líg na Orave. Hrávajú ju registrovaní, ale aj neregistrovaní hráči. Nuž a prítomní majú možnosť vidieť skutočné futbalové finesy najlepších. Čo sa týka úrovne tohto ročníka, myslím, že bol najlepší v doterajšej histórii. To sa prejavilo hlavne v tom, že súťaži štartovali hráči z vyšších ako od prvej až po piatú ligu, bolo ich celkovo, som ich napočítal, 27. Takže tým sa úroveň sa zvýšila proti predchádzajúcim ročníkom. No a tí hráči z nižších súťaží mali možnosť sa skontaktovať s nimi a niečo aj od nich odkúkať, to bolo tiež prínosom a myslím, že sa to prejaví aj v jarnej časti majstrovských súťaží. V poslednom kole si 12 tímov pripísala posledné body či straty. Stará Pošta prehrala s Brezou 2-3, Rabča Dorast remizovala so Zubrohlavou 3-3. Naopak Rabča muži sa vyťahlo nad už istým víťazom tohto ročníka Vajkiky, keď vyhralo 6-5. MOL Oravská Polhora nestačilo na rozbehnutú Vavrečku v modrých dresoch a prehrala 2-8. OŠK Oravská Polhora naopak remizovala s menami nabitým Baron mužstvom 1-1. V poslednom zápase potvrdil PS Parket celkové druhú priečku v konečnom poradí, keď hladko zdolal Sokol 10-2. Bolo nejaké prekvapenie, ktoré ste nepredpokladali, myslím, čo sa týka zápasov jednotlivých výsledkov? No, výsledky takisto bolo viacero takých prekvapivých výsledkov, ale tak čo sa týka celkové umiestnenia družstiev v tabuľke, tak najväčším prekvapením bola OŠK Breza, ktorá v lani skončila na poslednom mieste v lige a teraz obsadila štvrté miesto. Dneska sa budú udeľovať aj jednotlivé ocenenia, tak komu tie ocenenia prípadnú? Takže sme sa rozhodli, že oceníme z každého družstva najlepšieho hráča, ktorý podával najlepšie výkony a zúčastnil sa väčšiny zápasov, potom najlepšieho brankára, najlepšieho strelca a prvé tri družstva, ktoré obsadia v tabuľke, budú ocenené pohármi, víťaz aj putovným pohárom. Víťazom sa tak stalo mužstvo Vajkiky pred PS Parketom a Vávrčkou. Najlepším strelcom so 16 gólmi sa stal Ľubomír Bríšak z PS Parket. Najlepším brankárom bol vyhlásený Marian Beňadyk opäť z PS Parket. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.